milí Pánovčania, milí priaznivci dýchovej hudby, srdečne vás vítam na dnešnom fašangovom koncerte, na ktorom sa vám predstaví, ako ste už počuli, detský dýchový orchester Rosička. Ďalej sa vám predstavia žiačky základnej umeleckej školy Andreja Sládkoviča v Šuranoch a nakoniec teda dýchová hudba Kesanka. Dovolte mi, aby som medzi nami privítala pána farára Petra Čirečka a pána Miroslava Polčíka, krajského predsedu Združenia dýchových hudieb Slovenska. Ako prvú skladbu ste si mohli vypočuť Pochod od Jozefa Halčoho. Do swingových rytmov sa budeme môcť započúvať v ďalšej skladbe s názvom Senior Swing. No a ďalšou skladbou, myslím si, že každý, kto je tu určite z nás, pozná nejakú pieseň od Mira Žbírku. Takže treťou skladbou bude taká, povedzme si, spomienka na tohto skvelého hudobníka a speváka a vypočujeme si zmes piesní Meky Medley. Ja vám prajem krásne počúvanie a diriguje Jozef Kozár.
čo poviete? Super, ešte raz potlesk. Keď spomíname Mekyho zbierku, mne pri tejto príležitosti nedá nespomenúť výborného jeho dvorného textára, lebo na tých textárov sa bohužiaľ vždy zabúda. Kamila Peteraja. Úžasné texty mu napísal týmto piesňam, ktoré sme mali možnosť teda počuť teraz. Aby sme dali priestor aj tej mladšej generácii, teraz nám príde zaspievať ďalšiu pieseň Natálka Hindická, ktorá nám v úprave Adama Hudeca zaspieva pieseň A ja taká čarná. A po nej zase budeme môcť počuť zmes piesní od, myslím, že svetového velikána hudby, švédskej kapely ABBA, a tiež si myslím, že sa môžeme tešiť na niečo pekné. Takže ešte raz diriguje Jozef Kozár, detský dýchový orchester Rosička. Yeah.
Milá Rosička, ďakujeme za ABBU, s ktorou sme sa trošku preniesli do Severnej Európy, do Švédska. A teraz už nás čaká posledná pieseň, ktorej sa nám odprezentujú dve asi najmladšie, myslím, že sú to členky Detského dýchového orchestra. Dve nádejné super speváčky. A bude to opäť Natálka Hindická a Livia Peňušová, ktoré nám zaspievajú v Richtárovej studni. A myslím si, že ich treba veľmi, veľmi podporovať, lebo sú to naozaj krásne hlásky. Viem, o čom hovorím, lebo dobrých speváčiek nikdy nie je dosť. Takže držte sa, dievčatá. A teda posledná pieseň Detského dýchového orchestra Rosička. Ďakujeme ešte raz, veľký potles Detskému dýchovému orchestru Rosička pod vedením Jožka Kozára. Úžasne ste boli, ďakujeme veľmi pekne. Chvíľočku počkáme, kým už pomaličky. Prehúpneme sa do ďalšej časti, ktorej nám môžem povedať, že najmladšia hudobná generácia, ktorú reprezentujú tri šikovné dievčatá zo základnej umeleckej školy Andreja Sládkoviča v Šuranoch a zahrajú nám tri zaujímavé skladby. Ako prvá sa nám predstaví Tamárka Melíšková na zobcovej flaute, ktorá nám zahrá zaujímavú skladbičku Tiritomba. A myslím, že ju môžeme podporiť potleskom.
Marka, ďakujeme veľmi krásne, šikulka si ty. Ďalšia mladá hudobníčka, ktorá nám teraz zahrá, bude Laurika Kľúčková na krídlovke a zahrá nám Čie sú to kone. Nech sa páči. Členka detského dýchového orchestra Lisička. Že, Lauri? Tak. Posledná, ktorá nám zahrá, je Grétka Melišková. Zahrá nám na nástroje klarinet a zahrá nám Melancholy Waltz. Nech sa páči.
všetkým, milí priatelia, vám želám v mene dýchového orchestra alebo dýchovej hudby Kesanka, ktorá tu vyhráva v dedine Bánov od roku 1992. Takže ak si to správne spočítate, tak je to už, dá sa povedať, po 30-ke. Ťaháme na 40. ročník. Verím, že všetci do jedného poznáte naše piesne, naše CDčka a ten, kto ešte CDčka doma nemá, má možnosť si tu zobrať a povinne sa naučiť rídzo-keské alebo ľudové piesne, pretože v každej keskej domácnosti musí znieť kesanka, pretože kto bude tie deti učiť spievať? Jedine my. Takže máte možnosť zobrať si domov do autiaka a počúvať a učiť sa. Nasledujúca pieseň má názov Bánovský hostinec, ktorý je naozaj našim známym evergreenom a verím, že aj tie mladšie ročníky si ľúdia túto našu bánovskú skladbu alebo hymnu. Bánovský hostinec je presne o tom, ako rokovali volakedy dávno chlapci na vojnu, ako sa lúčili a ako im bolo pri dospevu, keď si sem tam niečo vypili. Takže bola to krásna pieseň, ktorú potom skomponoval aj Adam Hudec pre našu Bánovčanku. Užite si to a keď máte naozaj chuť, tak si aj zaspievajte Bánovský hostinec.
ako neposlali. Tie naše mamičky zaplakali, ach mamičky, čo plačete, veď vy tak za nami nepôjdete. Ach mamičky, čo plačete, veď vy tak za nami nepôjdete. A nasleduje ďalšia rídzo-keská, keď som išla z kostela. Boli tam iba 2 verše, no a mne je vždy málo, tak som si vymyslela aj 3., aj 4. A tak vraj vzniká aj ľudová tvorivosť, že si domýšľajú ľudia texty. Predstavte si, že sa tie texty ujali, takže 3. a 4. verš spievajú aj okolité dychovky a myslia si, že spievajú ľudový text. Ale je to môj, takže využite to, môžete si zaspievať, keď som išla z kostela. krajského predsedu Združenia dýchových hudieb, nášho veľmi dobrého kamaráta,
Mirka Polčíka, pretože nám požičal svojich synov a tí nám chodia vypomáhať do našich dychoviek. No a kapelník sa veľmi teší, že má takých odborníkov a my sa tešíme zase Mirkovi a jeho priazni. Dovolte aj mne, aby som vás pozdravil pri tomto krásnom koncerte, pretože vzácnosť, že na Slovensku, alebo dá sa povedať, v Nitrianskom kraji je Vánov alebo Kesa jedna z mála obcí, kde je mládežnícka dýchovka. Takže všetkým prajem veľa zdravia a veľa úspechov, či už rodinám, alebo sponzorom a ľuďom, ktorí podporujú dýchovú hudbu tu v Bánove. Ale dnešná moja návšteva je, alebo vystúpenie skôr z iného dôvodu. Pretože keď sa tak v duchu zamyslíte, keď sa povie Mirka Kozárová, polovičku ľudí napadne speváčka Kesanke, druhú polovičku napadne vedúca Macha. Keď to tak zoberieme, ona vlastne od detstva pôsobí pri dýchovej hudbe, pri speve a pri kultúre. Ja si zoberiem poznámky, lebo nie všetko si pamätám. Telefónne. Takže keď sa nad tým zamyslíme, vidíte, ešte oči nemám. Stárneme, áno. Mirka ako nadané dieťa absolvovala ľudovú školu umenia v Nových Zámkoch. Spev, akordeón. Potom pokračovala ako speváčka, pokiaľ mám dobré informácie, v pionierskej dýchovke Bánove a pokračovala ako speváčka v Elektrosvite Nové Zámky. Od roku bola jedna zo zakladateľov dýchovej hudby Kesanka, zároveň speváčka a moderátorka. V roku 1997, aby tým ženám nebolo smutno doma, tak zas bola čo vymyslela. Keské vrchanie. A ona ako šéfka, autorka častučiek vlastne tvorila tieto humorné scénky a zároveň doprevádzala akordeónom. Ďalej pokračovala s detskou dýchovou hudbou, s mládežníckou dýchovou hudbou Vánovčanka a detským dýchovým orchestrom Rosička. Vypracovala a vydala metodiku výučby teórie pre deti na základných umeleckých školách Notová osnova, to je veľký dom, a zároveň je autorka knihy Medvedica Matica. A popri tom všetkom je manželka, kapelníka, matka, ktorá vždy, jak to bola aj u nás, vždy bola prvá, ktorá musela stať, ktorá musela pripraviť kroje, musela pripraviť veškeré oblečenie a ešte aj niečo na jedenie. Takže máš toho požehnanie, zlatá moja. Pri tejto príležitosti... No ale dúfam, že toto hovoríš aj z vlastnej skúsenosti, že u vás je to takisto. Aj tvoja manželka behá lieta a okrem toho naozaj má vás dosť, však samý chlap. Celé domácnosti samý chlap a hudobník. Áno, ale u nás to bolo aj domovole, kedy my sme vlastne včetne otca hrávali 4 dýchovke, plus mamina spievala, takže mám aj z domu skúsenosti. Ale pristúpme tej hlavnej časti. Dovolte mi, aby som v mene Združenia dýchových hudeb Slovenska odozdal ďakovný list pri príležitosti životného jubilea magistra Miroslave Kozárovej za dlhoročný prínos v oblasti dýchovej hudby, spevu i divadla, za rozvoj talentov a posilnenie kultúrnej identity regiónu. Zároveň k tomuto patrí aj plaketa Združenia dýchových hudieb.
Takže ďakujem veľmi pekne Mirke, že aj ona v nemalej miere podporuje dýchovú hudbu na Slovensku a zároveň vám všetkým ďakujem. Ja ešte som zabudol, Valko Špaček ti pozdrav od Hanúskových. Ďakujem veľmi pekne. No a my pokračujeme v rezkom našom vystúpení. Takže za to, že si to s nami celých tých 35 rokov vydržala, že si prezentovala tú Kesánku, ty ako Kesánka, veľmi pekne ti ďakujem medzi celého kolektívu a verím, že ešte to budeš toľko dlho s nami ťahať, jak si to ťahala doteraz. Ďakujem ti. Myslím si, že budem, ale nebudem. Ďakujem veľmi pekne. A pokračujeme ďalej. Máme tu dve piesne z Požitamia. Tiež je to zmes piesní, ktorú nepozná široko ďaleko, dá sa povedať, nikto a spieva to a prezentuje Kesánka. Takže dve piesne z Požitamia. Hey, yes,
túto keskú pesničku. Možno, že ju nepoznáte, ale možno, že áno. Kto ju nepozná, tak sa ju má naozaj naučiť. Vy si máte iba zobrať, nie zaplatiť, ale iba zobrať tie CDčka, lebo ich máme tak strašne veľa. A sú tam aj kazety, sú také babičky, deduškovia, čo majú ešte aj kazeťáky doma. Takže bolo nám ich ľúto vyhodiť, ale tak nech padá prach na ne, takže naozaj si ich zoberte a nájdete tam podklady, pretože také pesničky naozaj široko ďaleko nepočuť, aké sú na tom CD nosiči nahraté. Takže nech sa páči, cez dedinu tečie voda čistá. Kesa alebo Bánov má naozaj pekné pesničky, ale ich treba oprašovať, treba ich spievať a šíriť ďalej. Určite medzi tie najkrajšie patrí i Na Bankesi, Na placi. Samozrejme, mulatujú mládenci, ako by to inak bolo, takže si zaspievajte spolu s dýchovou kapelou Kesanka. Na Bankesi, na placi, umatujú mládenci. Jedna Martisvina mala, jedna Martisvina mala, aj nebol jej odlet. Jedna Martisvina mala, jedna Martisvina
žablička. Pozerá si skodia spadne, pozerá si skodia spadne, zvoní mi žablička. Žablička sa zlomí, žablička sa bolí. Dojde mi na môj pohreb, dojde mi na môj pohreb, žaľ z mojej ruky. Dojde mi na môj pohreb, dojde mi na môj pohreb, žaľ z mojej ruky. Ani otec, ani mať, ani sestra, ani brat. Čas našej rozlúčky, takže náš kapelník vyberá zase na pódium druhú pesničku. Ako to teda myslíš? Zaspievame to z bluesu? Karta. Béla je u nás nový, Vojtech, aby ste vedeli. Privítajte ho od nami. Vojtech má jedinú chybu, že keď ideme na javisko, a je napísaný text len po žichlovi, to sú maličké, drobučké písmená, tak sa len nedíva do úst. A viete, vedľajšia dedina má Béla, my sme bíli. Tak neví, jak má spívať, či ohajský alebo kesky. Musím to transponovať. Takže ideme, keď mi prišla karta, narúkovať a my sa s vami pekne rozlúčime.
Takže nebola som veselá. Nech sa to tu ozýva, pretože sú fašľaky. Koniec.